Samozrejme, že je to zrejme. Poznám ťa dosť dobré, aby si to vedel. Prepáč mi, ak som ťa vyzeril. Werner. A to je vyhľadanie vhodného darcu. Najčastejším zdrojom v našej skupine sú zatiaľ Prepáč, nahlas rozmýšľam. Videl si niečo okrem chrobakov? Chirurgický? Veľmi ostrý. Prepáč, asi sa to týka mojej mamy a začínam sa o ňu báť. Sledovat zpět od Rinoresovi, ale od jí Šaně, Poukovi zatím nic nevím. V noci se u sebe neukázala. Skúste to tedy v okolí toho baru, jo? Možná si zase začala dýchat. Dobře, jestli ji chytíme s drogama, s protokolem počkáme na vás. Kde s nami, Adam? Príďte sa presvedčiť. Máme čo Afrika má do seba to, čo sa o nej rozpráva. Prakticky na celom svojom tele cítim ten madar. Nie je tam nič prázdne. Žiadne miestne prázdne. Ja to tiež vtedy, keď na tak som... Ale pochopil som, že ten čas je dávno preč. Na životovú je záľuba. Nie, písanie. Áno, tak nehaj záľuba. Pohrávam sa so symbolizmom a neviem si rady. Napríklad, čo také mačky. Pre Melindinu manžela všetko. Vyber